Bývaš pravidelne nafúknutá a cítiš sa zle, tak toto video je presne pre teba. Byť nafúknutá môže byť fakt nepríjemné. Cítiš sa ťažko, nekomfortne a niekedy aj opuchnuto. A najhoršie na tom je, že sa to deje veľakrát vtedy, keď sa snažíš jesť zdravo a máš pocit, že všetko robíš správne. Takže si dnes povieme, prečo sa to deje, čo je normálne a čo nie a hlavne, čo s tým môžeš robiť. Či už z krátkodobého hľadiska alebo z dlhodobého. Nafúkovanie má väčšinou dve hlavné príčiny. Buď ide o nejaký zdravotný problém, alebo je to len nejaký plyn alebo vzduch v tráviacom systéme. Tento vzduch sa tam dostáva napríklad tak, že ho prehltáš pri jedení, čo robíme takmer všetci. Alebo sa vytvára, keď sa jedlo trávi pomalšie, alebo keď baktérie v črevách fermentujú určité sacharidy. Ale hlavne dôležitou vecou je to, že nie každé nafúkovanie je zlé. Napríklad úplne bežné je to, že keď sa naješ, nemáš úplne ploché brucho. To neznamená, že si nafúknutá, ale že máš v sebe iba jedlo. Alebo keď zješ veľa zeleniny a šalátu, ktoré spôsobujú viac plynu, pretože ich baktérie fermentujú. A to neznamená, že sú zlé, naopak sú veľmi zdravé. Problém nastáva vtedy, keď je nafúkovanie nepríjemné, bolestivé, trvá strašne dlho, alebo sa deje, aj keď si dávno nejedla. A vtedy je dobré hľadať príčinu. Medzi hlavné príčiny nafúkovania patria potravinové intolerancie. To znamená, že tvoje telo nemá dostatok enzymov na to, aby správne rozložilo určitú potravinu. Najznámejšou je laktózová intolerancia, teda problém s trávením mliečneho cukru. Zaujímavé je, že približne 65% ľudí má s laktózou aspoň čiastočný problém. Takže aj keď je napríklad jogurt na raňajky považovaný za zdravý, neznamená to, že je automaticky vhodný pre každého. Ďalšou veľmi častou intoleranciou je fruktózová intolerancia. A tiež sa to týka približne 30 až 40% populácie. To znamená, že aj zdravé potraviny, ako napríklad jablko, ti môže spôsobiť problémy. Ďalšou časťou je črevný mikrobióm. V črevách máme dobré aj zlé baktérie. A keď je tam nerovnováha, vzniká viac plynu, horšie trávenie a viac zápalu v tele. Zlé baktérie milujú cukor a ultraspracované potraviny. A dobré baktérie milujú pestrú stravu a vlákninu. Ďalší faktor môže byť rýchle jedenie. Ak ješ prirýchlo, prehltáš automaticky veľa vzduchu. Žuješ nedostatočne a trávenie je automaticky ťažšie. A presne toto môže viesť tiež k nafúkovaniu. Ďalším bodom sú hormóny. Toto je extrémne dôležité hlavne pre ženy. Počas menštruačného cyklu sa nám mení fungovanie trávenia. Hormón progesterón, ktorý je vyšší pred menštruáciou, spomaluje trávenie. To znamená, že jedlo sa pohybuje pomalšie a môže spôsobovať viac plynov. A zároveň je tu estrogén, ktorý ovplyvňuje zadržiavanie vody v tele. Presne preto sa veľa žien cíti nafúknutých hlavne pred menštruáciou. Ďalším bodom je stres, ktorý má obrovský vplyv na trávenie. Keď si v strese, zvyšuje sa kortizol. A presne ten spomaluje trávenie, zhoršuje črevnú rovnováhu a zvyšuje nafúkovanie. Tak a teraz si poďme skúsiť dať nejaké rýchle tipy na to, ako si pomôcť, keď už si nafúknutá. Je tu napríklad zázvor, ktorý podporuje trávenie a znižuje zápal v tele. Mätový čaj, ktorý pomáha uvoľniť krče a podporuje uvoľnenie plynov. Kiwi a papája, ktoré obidva obsahujú tráviace enzymy, ktoré pomáhajú tráviť jedlo a hlavne bielkoviny. Masáž brucha, jemná masáž ti môže pomôcť uvoľniť tlak v bruchu a plyny, ako aj pohyb, napríklad krátka prechádzka po každom jedle. Alebo stretching, napríklad kolená k bruchu alebo jemné rotácie. Čomu by som sa naopak vyhla je príliš intenzívne cvičenie, pretože tvoj pocit sa môže ešte zhoršiť. Ak by si chcela riešiť nafúkovanie z dlhodobého hľadiska, čo môžeš vyskúšať je určite jesť pomalšie, skúť sa viac sústrediť na prežúvanie počas jedla. Pomôže to tráveniu a možno aj tomu, aby si sa neprejedala. Skús si sledovať jedlo. Nemusíš si nič vážiť, stačí si zapisovať, čo si jedla a ako si sa potom cítila. Často si všimneš, pri akých potravinách alebo jedlách si mala zlý pocit v žalúdku. Skús znižiť stres, nemusí to byť nič veľké, stačí pár minút prechádzky v prírode, dýchanie alebo aj lepší spánok. Dávaj si pozor aj na príliš zdravé jedlá, pretože príliš veľké porcie zeleniny môžu byť pre tvoje trávenie náročné. Tiež môžeš skúsiť obmedziť umelé sladidlá, pretože aj keď nemajú cukor, môžu škodiť črevám viac ako si myslíš. Takže keď si to celé zhrnieme, nafúkovanie je často úplne normálne. Ale keď je časté, nepríjemné alebo dlhodobé, je to signál, že niečo nie je úplne v poriadku. Ale dobrou správou je to, že vo väčšine prípadov s tým vieš niečo urobiť. Ak by si chcela viac takýchto videí, určite daj odber a like a môžeš mi do komentára napísať, čo spôsobuje nafúkovanie tebe. Ahoj.